Yo ho, all hands, hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die. No chlapi, chcel som si kúpiť chleba s treskou. Na Islande nemajú ani pečivo, ani mäso, ani zeleninu. Takže idem vám tradicionálne instantní noodles, Ben & Jerry's, pomarančová nejaká hnusná, cukor. Ja, vlastne, aby som nebol nezdravý debil. A ešte to zakončíme čokoládou. Ale bola cedula, ktorá ukazovala 3 km naposledy, takže stále verím, že idem niekam, aj keď tu nie sú označenia. A uvidíme. 3 hours later.
dneska aj chillíme. Je tu, že jedno auto okrem mňa v celom parku. To znamená čo? Že budú voľné vecká. Pozdravte četvíja. Dobré ránko bez spolek. Aktuálne je 13. máj, takže tretí deň po prílete. Čas 6:52 a vonku svietí slnečko. Není ani že jeden mrak vonku, takže to bude hodne crazy. Mám spálený nos, neviem či to je vidno. A tak idem si dať totálnu crazy sprchu a potom ideme cestovať. Dneska čo je v pláne, neviem, ale veľa vodopádov. A dal som si predsavzatie, že už by som si mohol umyť zuby konečne do Boha. Takže mi držte palce. Pa, pa. Zvládli sme to, Fia.
troška som vstúpil do vody, čo by nebolo až také zlé. A potom som sa rozhodol asi 15 minút kráčať v rieke. Takže moje nožičky teraz pociťujú more. Dobré ránka všetkým, štvrtý deň za nami, a.k.a. tretia noc v KMP. Spalo sa mi alright, dávam si kávičku. Aktuálny status je, že sprcha bola, raňajky neboli. Každopádne je čas vyraziť na cesty.
was a time when I would shatter every hater's soul, but now I barely feel the pain when I fall. This violence is turning to madness, forgetting what we saw. I tell you all that men are breaking, but you don't wanna know. Don't waste your life observing disorder. There is no time to grieve the sun. Take every chance of joy that you can find. Any love of any kind could catch the light and shine it all around. It's all we have to survive this world. Don't find excuses for your anger. You're drowning in sorrow, when all the reasons to stay are selfish. You must go. I'll show you what this burden is hiding, the meaning of it all. How beautiful this life can be. You don't have to grow. Don't waste your life respecting the rulers. There is no time, you need to run. Take every chance of joy that you can find. Any love of any kind could catch the light and shine it all around. It's all we have to survive this world. Don't think of all you have to leave behind. You're all I have. Ty tak fučí vonku, že normálne jak žebrák si tu musím variť jedlo v zavretom aute. Možno explodujem. Vyčilujte, vyčilujte. Dobré ráno, chat. Aktuálne je 15. máj, 4. kempová noc za nami. Tentokrát mám už aj teplú kávu. Sprška za nami. A teraz je čas ísť na túr. Fučí to jak normálne. Celú noc sa hýbalo auto zo strany na stranu. Neviem, prečo som musel zaparkovať v tom najväčšom kopci, aký tu je. Normálne tu vietor z mora a rovno to tu naráža do mňa. Asi budem musieť vyťahnuť bundu, lebo táto mikinka je síce teplá, ale trošku cez ňu prefúkuje. Ešte jeden fun fact, včera som celú hodinovú cestu natáčal s tou kamerkou super 10 eurovou z Temu a vôbec neviem, čo z toho bude, lebo netuším, koľko má baterky, netuším, koľko má miesta ešte, vôbec netuším, jak to vyzerá tie zábery, takže to zistím, až keď prídem domov, alebo zistím, že po prvom týždni už tam nebolo miesto a že som vlastne natáčal nič. Život je plný prekvapení. Čaute, priateľ.
myslím si, že presne hento je cesta, na ktorú sa mám dostať. Potom pôjdeme do výšin a do mrakov. No vôbec neviem, jak pôjdem naspäť dole, ale mám taký pocit, že sa vrátim s ponožkami a topánkami plnými zeme. To je len taký tušak. Bude ďalší vyčelok, čo je niekde asi tam, tak by sme mali ísť do kopca. Takže vôbec neviem, kadiaľ mám ísť popravde. Idem teda rovno. Možno je to tu už freestyle, že tu cesty neexistujú žiadne vyšlapané. Update. Som skoro na vrchu. Našiel som niekoho stopy, tak ich kráčam. Už vidím na vrchol ešte kousíček. Vody už moc nemám. Ale za to jedna vec, čo mám, je piesok v botách.
No čo, vyčilil som, osviežil som sa a ideme. Sú len dve možnosti. Buď tam bude nejaká cesta na konci, alebo tam nebude cesta a budem musieť ísť naspäť tak, jak som prišiel. Čo není úplne ideálne, ale čo spravím, kurde. Spravíme fotečku. Jaká sexy vodička. Totálne nádherná. Vodička islandská. Hledíme se. Jdeme dál. Pokračujeme v zábere. Dobré ránko, guys, máme 16.5. 5. kempová noc za nami. Troška je vybavená, je 10 hodín. Ideme ešte sa pokúkať trošku po okolí kempu, lebo je to tu hodne sexy. Spálený som jak pes, takže to vidím na šiltku a okuliarky pekne. Potom ideme natankovať a ideme sa napapať niekam. Ešte zaujímavosti zo včera. Išiel som asi že hodinu v kuse normálne proti slnku, cez púšť, som skapíňal, oslepoval som. Čo? Oslepoval som? Bol som oslepený, som chcel povedať. Celú cestu, už som iba tak som tam bol, aby som videl vôbec na cestu. Iba som tak škulil. Stretol som asi tak, že 5 aut za hodinu cesty. Skoro som srnky. Proste len som išiel, tak klasika, chilím. Zrazu iba normálne meter predo mnou som si všimol, že zapadla z prostredí. Teda nebola sama, bolo tam celé stádo srnek. Takže bola tak na kraj cesty, ale našťastie som to prežil aj ja, aj une. Potom som už iba jazdil cez púšť, cez ničotu púšť Saharu, až kým som nedošiel do kempu. A cesta do kempu bola zase crazy, totálne cesta, že
takto. To je zatačky, ty kokšo, že musíš ísť 2 cinov, aby si to vytočil. Nejakí dezoláti kráčajú. Ešte jednu vec som zabudol povedať. Včera normálne som bol, že celý deň asi od, ja neviem, od 9. alebo 10. do nejakej, že 16. na túre a normálne som šlapal cez trávu, cez bahno, cez vodu. Potom som len tak, že po útese chodil, po kamenkoch, ty kokšo, 100 metrov vo výške, po pláži som išiel, potom som išiel do takéhoto kopca z čierneho piesku a kameňov. Mal som, že instantne boty plné piesku. Asi tak 4 krát som si ich vysypával a čistil, tak. A asi takto vyzerajú. Lebo som vstúpil do takéhoto bahna, takže som mal celú nohu zaborenú v bahne. A ponožky vyzerá, že to prežili. 2-krát som ich vytriasol, trošku sa sušili na okníčku, na slnku. A teraz ich mám na sebe a som asi v čile. Na nic idem. Dostal som sa do snežného biomu oficiálne. Som v nejakých Himalájach.
som nemohol spôsobiť takúto deštrukciu, to som nemohol. Ránko besties. Dneska máme 17.5., to znamená 7. deň. Yes! Yes! Oslavujeme týždeň jazdenia. Mám kopičko, dokonca aj teplé. Nachádzame sa v meste, ktoré neviem, jak sa vyslovuje, ale asi niečo ako Egilsstaðir, alebo niečo takového. Juh Islandu sme prešli. Sme teraz úplne že na východe. Je tu totálne crazy camp, proste vybavený jak blázen. Normálne iba idete zvonka a sú tam že 3 umývadla iba, ani neviem na čo to má byť vlastne, asi že na riady a tak. V tom pôjdete, sú tam totálne že sexy vécka, 3 spršky fajnové, totálne krásne. Aj so súkromím dokonca a zadarmo samozrejme, všetko zadarmo. Potom sú tam asi, že 5 pračiek vedľa seba, totálna práčovňa tam je. Je tam taký tým raum, kde normálne, že všetko, že 2 indukčné šporáky, mikrovlnka, kanvica, totálne kávovar, normálne veľký, jak toto auto celé tam je. A tam bolo ešte stoly a ďalej som nešiel. Zase len recepcia. Takže tak, táto časť východ lomeno sever bola taká, že to bolo menej veci pri sebe, takže viacej jazdenia. Ani obchodov tu už není nejak, že crazy veľa, takže mal by som nakupovať celkom. To by sme sa vlastne mali dostať ešte ku včerajšku. Som včera prvýkrát jedol, že fast food, alebo celkovo iný food než z obchodu. Islandský. A bolo to fakt, že OP. Aj tá cena bola, ale že nie OP. Nic. No nic. A včera, zhrnutie včerajška. Čo sa dialo včera? Išiel som sa prejsť po okolí kempu. Tam
tej Sahare, či čo to bolo. Potom som si povedal, že idem naspäť asi 20 minút. To som nechcel. Sorry guys. Naspäť asi 20 minút som išiel, že som už teda skáďal som prišiel, lebo som tam videl nejaké reštiky. Som si povedal, že toto ochutnáme, tak som si dal nejaké bistro tam bolo. Chcel som, že burger, lenže mali ho iba na internete a keď som tam došiel, tak burgery tam nemali. Mali tam dokopy tak asi, že 10 jedál. Som si dal, že fried chicken, čo som bohužiaľ nevedel, že to sú stehna, ktoré až tak mega nemusím, ale však nebudem si vyberať. Žijem jak bezďák. Shit. Takže som dostal, že hrancle, totálne rank 1 hrancle. Fakt, že boli dobré. Crispy, všetko dochutené. Na tom boli, že 3 stehínka vytrh. Tiež boli v tom pohode. Možno jebe to mobil. To má 7 minút. Radšej to robiť. Potom späť už to neseká. Čo som hovoril? Ja aj, že totálne OP hrancle, na tom 3 stehniska a taký šalátik na boku. Bolo to, že akože nie som najväčší fanúšik aj takých stehen, ale bolo to fakt, že OP. Stalo to 20 €. 20 € do tak normálne, keď tankujem, tak ma to stojí, že ja neviem, 80 € za 2/3 celej nádrže a 20 € stal jeden tanier. Kuraťa! A potom som si povedal, síce už som bol najedený, ale bol tam taký stáneček, kde bolo, že 20 ľudí v rade. Som si povedal, že tam bude niečo OP, že to vyskúšam. Som si tam, že hotdogík a ešte som si dal, že čokoládovú zmrzku. To bola zase, neviem čo to bolo, nejaká islandská značka dosť, a že to bolo totálne, že 10 zmrzka. Aj hotdog bol dosť dobrý. Som 34 € za hotdog zmrzku a 3 stehna kuřecí s radovkami. Teraz musím žiť na cestu inak. Ne, asi sa zastavím ešte nejaké reštiky, ak bude po ceste, lebo keď si dám do Google Maps, že reštiky vyhľadať, tak tam máte bloky, že na východe bude tak, že 10 reštik dokop podľa mňa. Je to zjavne veľmi nebežné, že tu sú reštiky. Otovajú, že do 10, takže ešte to rýchlo dokončím, lebo už to má že 10 minút teraz asi. Takže čo som hovoril, že som išiel pri útese, pri mori, takže rok. A potom, kde som vlastne bol? Potom som sa rovno dostal do nejakého mestečka, ktoré samozrejme si nepamätám, jak sa volá. Ale bol tam aj ten kostol, taký z dreva, ktorý bol postavený na Slovensku a prevezený sem. Takže som rýchlo spravil fotečku tomu. Potom som ešte skočil do obchodíku. Z obchodu som potom, ešte som mal jeden taký vodopádik, že vyzeralo to asi tak, že pôjdem takto, potom pôjdem dole a potom naspäť hore a tu je kemp vlastne, v ktorom som. Tak som išiel ešte k tomu vodopádiku, akože nevyzeralo to, že to je nejak ďaleko na mape, ale išiel som proste normálnou diaľnicou, som tam letel a zrazu, že doprava a normálne štrková cesta tam bola a ešte mi to písalo, že 10 km. Tak som išiel po štrku, 10 km, presne preto aj ten zadok vyzeral tak, jak vyzeral, že tam nebolo vidno nič, totálne blato tam bolo. Normálne som išiel s cestou, necestou do kopca, vyviezol som až do hôr, že som tam normálne v snehu bol, teda na ceste našťastie nebol sneh ani hlad ani nič, ale boli tam iba kamene a sneh. Tak som tam letel a potom som išiel úplne hore, krásny výhľad tam bol. Potom som išiel dole takým oným, také esíčka pri snehu, až kým som neišiel dole, už bola trávička, krása, životík a tam boli nejaké vodopádiky, ktoré som pozrel a potom som išiel naspäť. To bolo veľmi zaujímavé, lebo som išiel, že takto do kopca zas a proti slnku a keď tak idem proti slnku a do kopca, tak nevidím fakt, že nič, absolútne nevidím na cestu, takže sú tam len také tyče, podľa ktorých sa zhruba dá riadiť. Vlastne asi na to tam aj sú tie tyče, si myslím. Keďže ani není vidno na tú cestu, keď idem do kopca proti slnku. Takže bolo to veľmi nepríjemné, lebo som na niektorých úsekoch išiel asi, že
5 sekúnd iba do kopca a absolútne nič som nevidel, okrem sem tam nejakej tyči po boku. Takže som mal taký pocit, že kebyže ide auto proti mne, tak ho absolútne že neuvidím. A plus tam sú že takéto kopce a neviem, či by sa tam vôbec zmestili dve auta, takže keď sa stretnú dve auta na tom kopci rozbehnuté, tak je to zrážka, smrť, pád dole z útesu. Nevadí. Hlavne, že zomrieme pri tom, čo nás naplňa. Yes! Dobre, končím, lebo už tu mám 15 minút. Idem objavovať jodiky všade.
Iná cesta nevedie. Bohužiaľ. No nic, ideme naspäť.